14. marca 1939 odhlasoval Slovenský snem samostatnosť Slovenskej republiky. 15. marca 1939 uznáva Slovenskú republiku Maďarsko. 20. marca 1939 oznamuje z Varšavy maďarský vyslanec do Budapešti. Poliaci vo všeobecnosti veria, že sa podarí spoločnú hranicu posunúť na západ. 21. marca 1939 mu odpovedá maďarský minister zahraničných vecí Csáky. Prosím, oznámte dôverne Bekovi, že sa budeme usilovať posunúť maďarsko-slovenskú hranicu cestou vytvorenia fait accompli. Situácia je tam aj tak nekľudná, už boli zrážky. Vojsko sa pohne v priebehu 2 dní a zastaví sa podľa vývoja situácie. – 21. marca 1939 dáva veliteľ maďarského generálneho štábu Henrik Werth rozkaz o prevedení vojenskej akcie proti Slovensku. 22. marca 1939 telefonuje z Berlína maďarský vyslanec Stojaj. Malé riešenie môžeme uskutočniť. 23. marca 1939 maďarské vojska bez vypovedania vojny prekročili hranice na východnom Slovensku. Po veľkom diplomatickom pokry medzi Budapešťou, Varšavou a Berlínom sa začína malá vojna medzi Maďarskom a Slovenskou republikou. Malé riešenie môžeme uskutočniť. Čo myslel maďarský vyslanec Stojaj pod pojmom malé riešenie? V novembri 1938 viedenská arbitráž pripravila Slovensko, ktoré bolo ešte súčasťou Československej republiky, o celé južné územia. Tomuto aktu predchádzala veľká kampaň, pri nej Maďarsko využívalo služby domácej irredenty. Malé riešenie to bola čiara, ktorá oberala Slovenskú republiku o jej najúrodnejšiu oblasť. Generál Werth ju zaznačil Stojajimu do mapy. Ten ju v Berlíne ukázal Ribbentropovi. Podľa reakcie Hitlerovho tvorcu maďarskej politiky Stojaj usúdil, že ak Maďarsko získa túto líniu pokojnou cestou, Nemecko nebude protestovať. Potom tu ešte bolo tzv. Veľké riešenie, ktoré podporovala aj poľská vláda. Pre Slovensko to znamenalo veľkú stratu území až po Poprad a na juhu by sa Hortijovci obrátili na Nitru a jej okolie. Ešte roky po vzniku Slovenskej republiky rozvešiavala miestna irredenta letáky. Východné Slovensko v maďarskej politike zaujímalo osobitné miesto. Už od konca 19. storočia ako si v maďarskej politike sa živila téza, že východné Slovensko nie je plnou súčasťou Slovenska a že tam žijú východniari, ktorí sú národnostne vlážni a že tu by vlastne sa dalo rýchlejšie hungarizovať. Maďarsko si myslelo, že vlastne cez Podkarpatskú Rus sa podarí práve oklieštiť Slovensko a odrezať Slovensko od ostatného Slovenska. Samozrejme, že bolo to veľmi v komplikovanom čase, keď Slovensko pripravovalo ochrannú zmluvu s Nemeckom a maďarská politika veľmi sledovala štádium, ako sa vlastne táto zmluva pripravuje a svoj útok proti východnému Slovensku musela zladiť jednak s nemeckou politikou a tak, aby vlastne predbiehala
podpísaniu tejto ochrany zmluvy, ktorá mala vlastne chrániť hranice Slovenska. Konkrétne koncom marca, keď maďarská armáda dokončila okupáciu Podkarpatskej Rusy a vtedy vlastne zaútočila na východné Slovensko. Samozrejme, že nepostavila to ako agresiu, Nemecku vysvetľovala, že vlastne je to akcia, ktorá je na vyriešenie hraničného sporu, ktorá trvá medzi Podkarpatskou Rusou a Slovenskom. V skutočnosti išlo o otvorenú agresiu a v veľmi nepriaznivom čase pre Slovensko, lebo Slovensko ešte tedy armádu nemalo. Československá armáda sa rozpadla práve v deň pred útokom vlastne posledné jednotky české opustili Slovensko a tak 23. vlastne Maďarsko v plnej výzbroji, treba povedať, že slovenská armáda bola v stave zrodu, nemala vôbec na východe ťažké zbrane. Ani tanky, ani delostrelectvo. A Maďarsko v 3 smeroch zaútočilo na východné Slovensko. Jedného dňa, bolo ako krátko po vyhlásení slovenského štátu, priletelo lietadlo, vojenské lietadlo, nad Podolinec, nad našu posádku a zhodilo tubu so správou. V tej správe stálo, že najstarší dôstojník útvaru Slovák má prevziať velenie útvaru. Tak som odcestoval z Podolinca do Podpradu a hlásil sa u veliteľa pluku, plukovníka generálneho štábu do Koupila. Položil kľúče na stôl a povedal: zdej sú klíče, prevezmete si plány, dnes budeme zde odpočívať na 2 lúžkách, vy budete prebírať telegramy a telefonáty a zítra budete pokračovať v práci. Treba povedať, že táto agresia bola prijatá veľmi nepriaznivo v slovenskom obyvateľstve. Vôbec sa nesplnili prognózy maďarskej politiky, že východní Slováci sú národne vlážni. Práve opačne. Vlastne maďarskú politiku úplne sklamaní. Miestne obyvateľstvo vyjadrilo vzdor a chovalo sa voči Votrelcovi, ktorý vlastne vtrhol do krajiny. Vôbec pôvodný plán, ktorý Maďarsko malo, že neobsadí len ten kus do tých 20 km, ako pôvodne vlastne Nemecku avizovalo, práve ten vzdor vlastne prinútil maďarskú politiku a Nemecku, aby prehodnotili svoje postavenie a svoj vzťah vlastne k slovenskému štátu. Ja myslím, že to je prirodzená reakcia, že tento mladý slovenský štát sa bránil proti agresii. To je prirodzený reflex. A obyvateľstvo spontánne vlastne hlásilo sa tisícky a tisícky dobrovoľníkov. Za pár dní na východnom Slovensku bolo takmer 50 000 vojakov. Pri hrobe poručíka letectva Jána Prháčka v bratislavskom Slávičom údolí sa stretli 24. marca 1991 jeho spolubojovníci. Prišli bez ohľadu na to, či boli alebo neboli v odboji. Tu ste posledného odpočinku prijali vyhlásenie, v ktorom sa hovorí: Obrana hraníc Slovenskej republiky pred fašistickým Maďarskom patrí medzi najsvetlejšie miesta našich národných dejí. Mená tých, ktorí pri nej položili svoje životy, patria na listinu historickej cti. Bezúhonnosť tohoto obranného aktu bola trňom v oku benešovských parakocentristov i gotwaldovských socialistických internacionalistov, ale aj skrytých predstaviteľov maďarskej iredendy. Preto sa pokúsili tieto udalosti zamlčať. Súčasne boli odstránené pamätníky, ktoré ich pripomínali. Signatári vyhlásenia v závere požadovali, aby boli pamätníky obetiam vojny z 39. roku navrátené. Ich výzva však ostala bez odozvy, napriek tomu, že na jej podporu interpeloval poslanec Slovenskej národnej rady Jozef Prokeš. Čo mi viete povedať o vojne, ktorá sa tu odohrala v roku 1939, tesne po vzniku Slovenskej republiky? To bolo tu na východnom Slovensku. Tu na východnom Slovensku?
Nič neviete? V roku 1939. Vojna tu na východnom Slovensku. Na východnom Slovensku? Neviem. To neviem, to vám nepoviem. Prechod vojska bol. Aký prechod, neviete bližšie? Nemci išli na Litvu. No a Maďarov, ja viem, to bol tvrdý režimov. To, my sme pod Maďarmi, tak to je národ nebol dobrý. To u nás aj tam aj povesili tam mnoho a byli každého, jak hádov byli. To ja chodil do maďarskej školy, tak to neboli moc dobrí ľudia. Nepamätám, jak to bol v 1939 roku. Ani vaši rodičia vám nič nepovedali o tom? Tá nepovedali. Čo by ste mi vedeli povedať o vojne, ktorá sa tu odohrala v roku 1939? V roku 1939. Nič, viete, ja sa do politiky nemiešam. Viem, ja čítam Bibliu a jedine Božie kráľovstvo rieši problémy tohoto sveta. Čo viete o maďarských vojskách, ktoré prechádzali našim územím v roku 1939? Tak to asi ťažko povedať. To o tom vôbec nič neviem, o Maďaroch. Ja nie som tady od Michaloviec, takže ja vám nemôžem povedať. A odkiaľ ste? Od Vranova. Ale to tiež je na východnom Slovensku. Máme ich obviniť, že nepoznajú vlastné dejiny, alebo si položíme otázku, prečo je to tak? Možno, že sa odpoveď skrýva priamo v citovanom vyhlásení vojnových veteránov. Možno, že nám niekto povie jednoducho, že to všetko zavinila totalita. Nuž zalistujte si v skriptách pre stredné školy, ktoré vyšli po páde tejto totality v roku 1990. O tejto obranej vojne slovenského národa sa tu nedozvieme nič. Prečo? Vari autori o nej nevedeli? Príčin je viac. Česká a čechoslovakistická politika nemala záujem, aby ostalo v slovenskom vedomí čokoľvek, čo súviselo s pozitívnymi črtami Slovenskej republiky z vojnových rokov. Komunistická ideológia presadzovala internacionalizmus, ktorý spôsobil vo vedomí slovenského národa najväčšie škody. Učili sa všetky iné dejiny, len vlastné nie, a na jediných vojakov, ktorí skutočne bránili hranice, sa zabúdalo. A iným predchodcom hortijovských vojsk z 39. kunovským bolševikom, ktorí prišli na Slovensko s tým istým cieľom, sa budovali sochy, pompézne pomníky a venovali sa im patetizujúce expozície v múzeách. V 1939 roku, jak prišli tu Maďari, tak prišli naši obrancovia slovenskí, to boli tam v bunkru na druhej strane rieky. No a boli prestrelky. A ten Budka vyšiel vonku a oni na ňo namierili a povedali, že tam je slovenská sviňa. A tak ho zastrelili. A potom ho doniesli slovenskí, naši občania ho doniesli tu do Marnice a nevedeli, že kto je to. Až jak zisťovali ľudia, tak povedali, že je to Štefan Budka a išli po jeho rodičov. No tak plakali všetci, každý plakal. Môj nevlastný otec, Jan Mata, bol Bajanov starostom obce. Preto mal možnosť vystaviť slovenskú školu. Preto sa na neho Maďari zlostili a nenavideli ho. V kostole orgonoval a keď mali slovenské ženy pobožnosť, tak im spieval po slovensky. A jak začal slovensky spievať, orgonovať, prišli maďarskí chlapi a začali po maďarsky, prerušili ho a začali po maďarsky spievať. No a tak sa to s tým už začalo. No a keď už prišli Maďari, boli Bajanok a my sme mali pozemok na druhej strane Maďarsku. A sme tam mali kapustu nasadenú, všetko, tak on sa zobral a išiel do Kapušťan, kde miesto nás, aby tú kapustu či majú domov voziť, alebo by ju mohol už tam aj predať. A ešte on ani nedošiel a v Veškovciach, tam, kde mali tí vojaci stráž, ich hneď ho chytili. Tu z Pavloviec starosta bol Slovák a on tým hovoril,